Pani Razusová, počujete ma? Kde to som? Vítajte, ste v nemocnici. Museli sme vás operovať, mali ste ťažkú operáciu, upadli ste do hemoragického šoku, ale ste v poriadku. Na chvíľu sa vám zastavilo srdce, ale okamžite sme reagovali. Nemusíte sa ničoho báť, všetko bude v poriadku. Snívalo sa mi, že... Nie, pobili sme sa. Ty si tu tiež? Mhm. A som tehotná. Pani doktorka, ja si to dieťa nenechám. Ty si tehotná? Ja som sa o teba pobila s tehotnou ženou. A však prišli za mnou naraz. A pýtali sa aj cez kopíra, ktorú z nich si vezmem. Tak som si pekne sadol do kresla a povedal som, dievčatá, pobite sa o mňa. Tá, ktorá vyhrá, tá ma dostane. No, vy ste pekný hajzel. Ale veď sa bili dobrovoľne. A ja pravidlá dodržiavam. Vyhrala Viera, vezmem si ju. Si fakt tehotná? Je tehotná, ale to na veci nič nemení. Mení. Predstav si, že by som do brucha kopla ja ju a nie ona mňa. Zabila by som jej dieťa. To dieťa si aj tak nenechám. To ti nedovolím. A čo, vám ho mám vynosiť? A dať? Ako šťastným novomanželom? Zabudni. Nikdy si ťa nevezmem. A s tým malým ti pomôžem. Ak ma nechcete vy dve, bude ma chceť iná. O mňa sa ženy bežne bijú. Ja odteraz budem naozaj ďakovať, že som nenastrafila na takéto sebastredné hovado. Nebojte, dobre bude.